Počúvate podcast denníka N v redakcii. Ja som Monika Todová a mojim hosťom je bývalý policajný prezident a poradca ministra vnútra, zároveň šéf bezpečnosti v spoločnosti Slovnaft Jaroslav Spišiak. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Spišiak, stíhate šéfovať bezpečnosti v Slovnafte a zároveň radiť ministrovi Mikulcovi? Ja mám rád napätie, mám rád veľa práce, výzvy, takže stíham. Stíhate, dobre. Krajský súd v Bratislave v piatok prepustil z väzby pána Čurilu a ďalších troch vyšetrovateľov aj šéfa inšpekcie pána Šolca. Vy ste boli dlho vysokým policajným funkcionárom, zažili ste aj viacero policajných vojen alebo rôznych sporov v bezpečnostných zložkách, ale takto ďaleko to nikdy nezašlo. Čo sa teraz stalo? Áno, máte pravdu. Tie spory v policajnom zbore, v bezpečnostných zložkách sú častým úkazom, hlavne vtedy, keď policajné zložky dosahujú výsledky, prenikajú do štruktúr, ktoré sa efektívne bránia a nechcú, aby bola dokázaná ich trestná činnosť alebo ich spojitosť s rôznou nelegálnou aktivitou. To je vždy bežný jav. Teraz zrejme tie policajné zložky svojím vyšetrovaním, efektívnym vyšetrovaním sa dopracovali k poznatkom, dopracovali sa k situáciám, keď hrozí nebezpečenstvo v takej významnej miere pre tie temné sily, jak ich nazveme, že zvolili veľmi agresívny, ofenzívny spôsob riešenia situácie. Čiže podľa zákonu fyziky akcia vyvoláva reakciu vždy úmernú. To znamená, že takto vysoko sa nikdy pri vyšetrovaní nešlo, hej? Jedna vec je, že ak by sa aj išlo, tak buď sa rozpadla vláda, alebo vystúpila koaličná strana z vlády a potom sa situácia postupne stabilizovala a tie temné síly videli nejakú nádej, že dá sa to zvrátiť aj menej ofenzívnym spôsobom boja. Myslíte si teda, že k tomu zadržaniu tých vyšetrovateľov došlo kvôli tomu, aké kauzy vyšetrovali? Nemohli pochybiť? Samozrejme, že nejaké pochybenie tu môže pripadať do úvahy, lebo každý pri svojej práci môže aj pochybiť. To nevylučujem. Ale keď vyšetrovanie alebo rozkladné opatrenia smerujúce proti tomu organizovanému zločinu, alebo ako to nazveme, musia vždy prekvapiť. Musia byť iné, ako boli používané predtým, štandardne. Musí tá sila dobrá použiť nejaké metódy, prostriedky, ktoré na prvý pohľad možno sa zdajú možno aj nezákonné, možno v rozpore so zaužívanými pravidlami, ale len tak sa môže postupovať dopredu. No a vždy, keď sme to aj v minulosti takýmto spôsobom urobili, sme postúpili dopredu, ale s rizikom, že budeme stíhaní, obviňovaní, diskreditovaní, proste sa bude poukazovať na tie ako keby chyby. Lenže na to musí byť systém pripravený. Tá druhá strana, tí kritici toho vyšetrovania, sa snažia navodiť taký dojem, že tí vyšetrovatelia sú premotivovaní, že vlastne za každú cenu chcú dostať konkrétne osoby a idú hlava, nehlava, porušujú zákon. S týmto ste sa stretli? S tým, že hlava, nehlava, s tým, áno, sú policajti, ktorí keď riešia, vidia nejaké svetlo na konci tunela, že je nádej, je tá možnosť, sú dokonca nejakí svedkovia, sú spolupracujúci obvinení, tak ich to samozrejme ženie dopredu. No ale musia vždy zvážiť, že každý jeden malý chybný krok, i keď v normálnom živote nepodstatný, ľahko vyriešiteľný, zdôvodniteľný, bude vyzdvihnutý, bude poukazovaný, verejná mienka sa bude otáčať proti ním a nebude to také jednoduché. Preto treba vždy zvážiť takticky, strategicky, kedy, čo
akým spôsobom urobiť a byť v strehu a čakať tieto protiútoky a mať pripravené koncepcie, ako ich vysvetliť, ako ich zdôvodniť a ako v podstate zvrtnúť tú nepriaznivú situáciu vo svoj prospech. Prekvapilo vás, že sa podarilo im dostať ich na 2 týždne do väzby? Tak podľa vývoja situácie teda to smerovalo k tomu, že musí byť, alebo mal by byť urobený nejaký radikálny krok, ktorý v podstate ako keby potvrdzoval tie teórie, ktoré sa snažia zvrátiť verejnú mienku v prospech tých, ktorí ju zvracajú. Čiže už tu boli debaty od samého začiatku, že tie vyšetrovania sú nezákonné, že tie vyšetrovania sú prehnané, že tí spolupracujúci obvinení si vymýšľajú. Že sú mučení. Dokonca sú mučení. Žiaľ. Chudák Fero Imrece v tom teple, čo všetko narozprával. Žiaľ, niektoré skutočnosti, ktoré sa objektívne stali, nahrávali týmto teóriám. No ale samozrejme, že to nebola pravda. Vy, keď ste boli policajný prezident alebo aj viceprezident, tiež ste hovorili, že máte rozviazané ruky, ale takíto vplyvní ľudia sa vtedy nevyšetrovali. Prečo? Rozviazané ruky, áno. Vplyvní ľudia. Záleží od toho v tej situácii, ktorí boli tí vplyvní ľudia, či mali tú sieť svojich aktivít tak rozvinutú, že by sa vyskytovali jak teraz spolupracujúci obvinení. V začiatkoch takýto inštitút trestného práva ani neexistoval, čiže museli sa hľadať dôkazy iným spôsobom, čo bolo zrejme veľmi obťažné zadokumentovať tak situáciu, že není žiadny svedok. To sa následne potom v trestnom poriadku ukotvilo a potom už to išlo jednoduchšie. Ale tiež ste sa skôr orientovali na tie ako keby násilné zločinecké skupiny, ako napríklad na oligarchov? Tak, ono viete, je to tak, že aj teraz sa k tým oligarchom dostali cez zločineckú skupinu. Aj vtedy, teda moja koncepcia bola taká, že treba odhalovať, vyšetrovať zločiny, organizovanú kriminalitu, od začiatku, od spodu, od tých, povedzme, výkonných vojakov a cez nich sa potom prepracovávať k tým vyšším poschodiam až nakoniec k tým najvyšším. Čiže to je filozofia, stratégia, ktorá zaberá všade na svete a vlastne aj teraz to tak prebehlo. Ale prečo k vyšetrovaniu tej korupcie dochádza aj až teraz? Čo je podľa vás ten spúšťač? Spúšťač podľa mňa není nič, len to, že sa podarilo zadokumentovať trestnú činnosť organizovanej zločineckej skupine, ktorej členovia pod ťarchou dôkazov zvážili svoje možnosti a zvážili možnosť priznať sa k svojim skutkom a následne svedčiť o iných, vyšších, nebezpečnejších. To je kľúčom. A tí zrazu boli prepojení teda aj na politiku a verejné funkcie? Áno, a stalo sa to, čo možno nikto nerátal, že sa začnú zadokumentovať svedecké výpovede, ktoré svedčia o štruktúrách prepojenia organizovaného zločinu v policajnom zbore a v iných štátnych úradoch, ktoré boli zo zákona kreované na to, aby odhalovali túto trestnú činnosť a teraz vysvetlo, čo sa aj predpokladalo, že v podstate ju chránili a zabezpečovali jej nerušené pôsobenie. Vás to prekvapilo, ten rozsah? Nie. To ste vedeli, že to tak je, iba na to neboli dôkazy. Tak, ja som už pôsobil v civilnej sfére, iba z médií som mal informácie a jasne, že to k tomu smerovalo, že to tak je. Čo bude teraz s tými policajtmi, aj teda s pánom Šolcom, aj s pánom Čurilom, Ďurkom, Mašinom, Sabatom? Zostanú v práci alebo musia byť postavení mimo službu? Aký je ten postup? Lebo krajský súd síce povedal, že ich stíhanie je neopodstatnené,
ale zastaviť ho musí prokurátor. To sa zatiaľ nestalo a teoreticky oni ich môžu držať obvinených aj mesiace. No a samozrejme, služobnoprávne postupy nadriadených sú vždy závislé od platnej legislatívy, ktorá určuje nejaký rámec možností, ako túto situáciu vyriešiť. Ale v prvom rade je nevyhnutné počkať si na písomné zdôvodňovanie a následne na rozhodovanie kompetentných útvarov prokuratúry a následne povedzme inšpekcie, ktoré musia zvážiť danú situáciu a prijať k tomu nejaké stanovisko. Podľa toho sa potom bude postupovať. Vy si čo myslíte? Môžu pracovať, keď sú obvinení? Alebo je to problém? No, zatiaľ dúfajme, že žijeme v právnom štáte a existujú rozhodnutia prokurátorov, súdov a oni musia najskôr záväzne sa vyjadriť, zaujať stanovisko a následne sa až môže k tomuto niekto vyjadrovať. Zatiaľ platí prezumpcia neviny, tá platí v každom systéme, z toho treba vychádzať a následne treba prijať také opatrenia, ktoré nebudú skôr na škebu veci, lebo príliš aktívne nezohľadňovanie rozhodnutí štátnych útvarov na to určených môže narobiť viac škody, jak osohu. Napríklad pán Šolc je dnes v práci, šéf inšpekcie? Pán Šolc si vybral dovolenku. Čiže nastúpil na dovolenku? Áno. Keď tu bol na rozhovore nový policajný prezident, pán Hamran, tak povedal, že mafia stále vyhráva. Myslíte si to aj vy? Mafia stále vyhráva. No, ak by to tak bolo, tak by to bolo všetko zle. Čiže samozrejme, že mafia, záleží od toho, čo to je tá mafia, sú určité obdobia, keď má navrch, ale nesmie pripustiť, aby to trvalo veľmi dlho. No on myslel teraz, ako keby, že teraz má navrh. Teraz nemá navrh. Vy si myslíte, že nemá? Ja som presvedčený, že nemá navrh. Možno sa to tak javí, možno, že niekto to tak prezentuje v mediálnom priestore, že áno, vyhrávame, na našej strane je pravda, na našej strane je spravodlivosť, ale to sú len také demagogické vyjadrenia, práve ktoré majú slúžiť na usmernenie verejnej mienky, povedzme, že ktorí sú tí dobrí a ktorí zlí. Ale fakty, argumenty a dokumenty a dôkazy zatiaľ ukazujú, že nevyhráva. Už ste aj vy tu povedali ten pojem temné sily. Používal ho aj pán Hamran. No, čo sú to temné sily? Kto ich tvorí? Vidíte. Ja tiež používam slovo temné sily alebo zlo, alebo všelijaké iné slovné zvraty. A toto má aj meno konkrétne osoby, skupiny osôb, inštitúcie. Zjednodušene povedané, v spoločnosti vždy budú existovať zločinci, ktorí existujú a sú presvedčení, že robia to zlo, čiže páchajú trestnú činnosť, škodia spoločnosti. To bude vždy. To nikdy nebude ináč. Následne títo zločinci, aby mohli vôbec existovať, tak potrebujú mať kontakty na štátne inštitúcie. Oficiálne, ktoré majú proti nim bojovať, odhalovať ich trestnú činnosť, stíhať ich, zamedzovať ich pôsobeniu. Aj toto zrejme je vždy, že si nájdu svojich ľudí v polícii a tak ďalej. No, lenže existujú aj také spoločnosti, kde preniknú až do politického systému. Toto, keď ste povedali v roku 2000, pamätáte si? Čiže politický systém, keď je tak nastavený politici, že umožnia nerušený nástup tých štátnych úradníkov, ktorí spolupracujú s tým zločinom, s tými zločincami, tak toto už potom sú tie temné sily. Keď sa spoja všetky tieto tri vetvy do jednej a koordinovane v súčinnosti sa snažia udržať takýto systém,
keď sa politicky nepodarí udržať, tak sa snažia zvrátiť a nastaviť ho naspäť. Dá sa podľa vás to zlo poraziť, alebo je to nekonečný zápas? Nekonečný zápas s tým zločinom je nekonečný, to sa nedá vyriešiť. Ani ten spôsob, ani tá druhá vetva, prepojenie na štátne inštitúcie, aby chránili, alebo aby aspoň prižmurili oči. Toto sa dá už trochu korigovať, ale čo sa dá naozaj korigovať, to je, aby sa nedostal k politickej moci ten tretí prúd, ktorý v podstate pripravuje živnú pôdu pre tieto dva. A myslíte si, že... To sa dá zabrániť, ale to nezabráni boj medzi policajtami a štátnymi úradníkmi a zločincami. Ten bude prebiehať stále. Toto dokáže zvrátiť len občan vo voľbách. Aby si vybral taký koncept politiky, ktorý bude zamedzovať tieto prepojenia a nerušený postup páchaniu trestnej činnosti. Myslíte si, že to ľudia chcú? Že chcú poraziť zlo? No, viete, on ten organizovaný zločin je veľmi dôvtipný. Vo veľa prípadoch poskytuje tým ľuďom to, čo im štát zakazuje. Ale ľudia to chcú. Napríklad lacný tovar, pašovaný, bez dane, ľahké dievčatá, kradnuté, drahé motorové vozidlá, na ktoré nemajú peniaze. To je ten zločin využíva, alebo drogy. Ten zločin využíva to, že štátny orgán alebo štát zákon mi niečo zakazuje, napriek tomu, že určitá vrstva ľudí to chce, potrebuje, nevadí im to. Čiže... Aj skorumpovaných ľudí v bezpečnostných zložkách? No a to druhé súvisí s tým prvým. Lebo ľudia v podstate vedia, že ten tovar je zrejme kradnutý. Vedia, že tie drogy sú zakázané. Ale ich chcú, ten zločin im ich poskytne a potom už majú obavu z toho, že aby neboli postihnutelní, že sú súčinní alebo že sú súčasťou toho zločinu ako konzumenti alebo využívateľia rôznych obchodnoprávnych vzťahov, ktoré sú, povedzme, už trestné. Napríklad rôzne daňové úniky. Občania, keď ich ten štátny systém tak nastavený pomaly núti obchádzať právo, optimalizovať dane a vedia, že je v určitom systéme možnosť nájsť dobrých ľudí, nájsť ľudí, ktorí všetko vybavia, spoliehajú sa na spoločenské kontakty osobné, hoď v akejkoľvek sfére. Čiže im pomaly vadí tento systém, ktorý sa teraz tu snaží ministerstvo vnútra aj vláda, povedzme, zaviesť, že je problém si niečo vybaviť. A ľudia chytajú paniku a sú aj motivovaní rôznymi politikmi, že toto je chaos, toto je niečo zlé, toto je narušenie právneho štátu. A to len čiste kvôli tomu, že strácajú tú istotu, že predtým stačilo povedať vybavovačovi v danom teritóriu, že potrebujem vybaviť niečo na súde, niečo na prefektúre, niečo na stavebnom úrade, niečo na živnostníckom úrade a sa im to vybavilo, hoc ich to stálo nejaké peniaze, ale vec mali vybavenú. Nikto, alebo málo kto sa spolieha na to, že bude súťažiť alebo úspeje v zmysle zákona, v zmysle práva, v zmysle kreativity, v zmysle odhodlania a čestnosti, lebo není isté, že týmto spôsobom dosiahne svoje ciele. Štefan Hamran tiež povedal, že bola chyba, že po voľbách nenastali raznejšie zmeny vo vedení polície. Napríklad bol dlho vo funkcii pán Zurian, riaditeľ NAKA, o ktorom nakoniec tiež vypovedajú niektorí spolupracujúci obvinení, najmä napríklad o jeho vzťahu s pánom Koščom. Bola to chyba? No ja si myslím, že takéto rýchle riešenia, strieľanie od pásu, není to najlepšie riešenie, koncepčné. Ja keď som sa stal policajným prezidentom, tak som to v podstate urobil. Veľmi rýchlo, behom pár dní, som povymienial v podstate všetkých riadiacich pracovníkov a išiel som touto cestou. Lenže odstupom času som zvážil, že toto takéto radikálne riešenie v podstate
neviedlo k tomu vytúženému cieľu. Odpolitizovanie polície, zabezpečenie a garantovanie čestným, spravodlivým policajtom voľnosť vo svojom konaní, nezávislosť od politického rozhodovania. Lebo v podstate za môjho prezidentovania odišiel z polície pán Gašpar, aj pán Slobodník, aj pán Lučanský, aj veľmi veľa rôznych policajtov. Preto, lebo sa rysovalo, že to je najlepšie riešenie. Lenže nebolo zdôvodnené, že v podstate prečo. Mediálne, že sa o nich rozprávalo, že sú tí zlí, to je jedna vec. Ale následne, keď sa vrátila pôvodná politická garnitúra, tak všetci sa vrátili ako martíri politických čistiek v obete a dostali sa do ešte vyšších pozícií, v akých boli, a nebolo možné tomu nejakým spôsobom zabrániť. To je za prvé. Čiže, ak má byť policajt separovaný zo systému, tak musí to byť zákonným spôsobom a zároveň na základe služobného hodnotenia, ktoré vyhodnotí, že tento človek v týchto odvetviach, v týchto svojich postupoch zlyhal a je nespôsobilý zastávať. Toto už keď je raz napísané, potom už je ťažko s tým policajtom následne operovať pri akýchkoľvek iných politických zoskupeniach. Toto sa snaží minister vnútra zabezpečiť. Preto nedošlo k tým čistkám, akokoľvek by sa nazývali, že je to potrebné, je to nevyhnutné, je to dôležité. Áno, lenže raz musel niekto s tým začať, že nebude sa to všetko meniť, len preto, že prišiel iný minister. Doposiaľ to bolo skôr ako bežná prax, každý sa s tým pomaly stotožnil, že to je nevyhnutné. Tak raz sa to muselo začať, no lenže v tejto situácii vidíme, že v podstate viacerí z tých, ktorí mohli byť vtedy len tak prepustení, alebo nejakými ad hoc rýchlými organizačnými zmenami preradení na iné pozície, z ktorých by následne kdesi odišli. Teraz boli, keď boli prepustení, tak vždy na základe dôkazov, že boli obvinení viacerí a vždy len tí, ktorí boli obvinení, proti ktorým existovali hodnoverné dôkazy. Nebola chyba, že bol tak dlho vo funkcii pán Kalavský, na základe ktorého výpovede potom obvinili pána Čurilu a spol? Nemali ste vy tie informácie, že on môže byť z tej druhej strany? Pán Kalavský bol operatívec, ktorý svojim pôsobením na NAKE si vypracoval také pozície, že bol považovaný za dobrého operatívca. Až následne vyšlo najavo, podľa toho všetkého, že zrejme svoje schopnosti využil aj na iné, nie len na to, na čo bol určený. Ale toto sa stane bežne, to sa aj mne stalo, že najlepší operatívec nakoniec bol odsúdený na 19 rokov za pôsobenie v zločineckej organizácii. To je tak. Prekvapilo vás, že tých vyšetrovateľov NAKA dokonca nahrávali v kancelárii, že pán Kalavský si ukladal správy, ktoré si s nimi posielal? Po parlamente sa už hovorilo teraz, ako sa odvolával pán Mikulec o ďalších nahrávkach z iných kancelárií, dokonca sa spomínala aj ministrová kancelária. Je to reálne? Neviem, či to je reálne. Jednoducho, inšpekcia má takéto kompetencie. V podstate môže to robiť, nebolo to v rozpore so zákonom. Vykonala to, vyhodnotila to. Čo ma prekvapuje je to, že tak radikálne a intenzívne pôsobí práve teraz. A práve proti týmto vyšetrovateľom. To je neobvyklé, lebo zažil som tú inšpekciu v rôznych iných pozíciách, sám osobne. Som bol možno najstíhanejším policajtom inšpekciou. Vždy bola skôr nástrojom na znemožnenie pozitívneho pôsobenia polície proti zločinu. Čiže
z tohto pohľadu nežiadúcich policajtov preverovala, odpočúvala. Čiže podľa toho, čo hovoríte, to aj ďalej platí? No, platí len problém je v tom, že v období, keď je šéfoval aj pán Lučanský, aj pán Sabo, tak neodhaľovala nič. A následne bolo zrejmé, že skoro celý manažment policajného zboru bol zapletený do zločinu, páchali trestnú činnosť, aspoň teda podľa súčasného stavu vyšetrovania. Tak no a toto, dnes súd odsúdil pána Saba, šéfa inšpekcie. Čiže v tom období tá inšpekcia mohla tiež takto intenzívne pôsobiť. Mohla a nerobila to. Čiže prekvapujúce je, že práve teraz zapojili všetky možné zákonné a najefektívnejšie spôsoby. A práve proti tým, ktorí vlastne suplovali ich činnosť. Že odhalovali, dokumentovali, vyšetrovali trestnú činnosť vysokých policajných funkcionárov, čo vlastne mala robiť inšpekcia. Takže temné síly majú svojich ľudí na inšpekcii? Samozrejme. Všade ich majú. Videli ste tie odposluchy v tom uznesení z tej kancelárie pána Čurilu? Ako ich hodnotíte? Čítal som to medializované uznesenie. Hodnotím to tak, že takéto pracovné porady sú bežná vec. Na takýchto poradách, kde sa debatí ďalší postup, policajti používajú slangové výrazy. Každý si povie, čo chce. Každý si stanoví nejaké priority, nejaké verzie, nejaké hypotézy, ktoré sa následne potom spracujú a postupuje sa v zmysle zákona. Ale takéto debaty sa vedú vždy. Aj sa budú viesť. Lebo samozrejme je nepredstaviteľné, že sedí tým, ktorý vyšetruje nejaké zločiny a budú všetko rozprávať len tak, ako keby boli v televíznom štúdiu a nahrávaní. A len čiste, len slovensky, len v zmysle zákonov. Čiže na takýchto poradách sa bežne hovorí aj to, čo možno je v rozpore, ale úvahy existujú. Čo je na vrchole tých temných síl? Čo je tá hlavná motivácia? To sú peniaze bohatých ľudí? To už je symbióza tých troch. Jedných chcú tých troch akože vetiev. Jedni chcú páchať trestnú činnosť, tí druhí sú podplatení alebo spolupracujú, aby títo mohli páchať. A tá tretia vetva, nastupuje to politické zázemie také, aby títo v symbióze. Každý má svoje priority. Niekto peniaze, niekto je vydieraný, niekto bol dosadený a preto je zaviazaný. Čiže nie vždy sú to peniaze. No a potom už tá úplne najposlednejšia vec je, keď sa všetci dohromady boja, že tento systém nejakým spôsobom padne. A budú mať z toho trestnoprávne dôsledky, alebo potom už len obrana toho systému. Aké je to pre čestného policajta, keď zrazu skončí vo väzbe? Hovorili ste už s niekým z tých, ktorých v piatok prepustili? Hovoril, aj v minulosti som hovoril, lebo už v tých väzbách skončilo viac policajtov nevinných, ktorí sa snažili svedomite niečo preukázať. Čo je to hrozné. Zvládli by ste to? Párkrát mi to hrozilo. Som sa na to pripravoval, ale nezažil som to ešte. Obvinený som bol, ale vo väzbe som ešte nebol, čiže neviem sa k tomu vyjadriť. Ako ste sa na to pripravovali? Psychicky. Že aby ste to zvládli. Politici sa snažia na tú situáciu reagovať vytvorením pracovnej skupiny a vy ste jej členom. Ale sú naozaj dôležité opatrenia, alebo je to hlavne len o ľuďoch, ktorí sú vo funkciách? Jasne. Je dôležité aj koncepčne systémovo niečo zmeniť alebo upraviť. Ale veľmi dôležité je, keď sa odhodlá politika bojovať proti zločinu organizovanému vo všetkých troch tých fázach, o ktorých som hovoril, tak musí to mať premyslené, musí robiť koncepčne a musí si vybrať ľudí na to, ktorí nie sú napadnutelní
vôbec zo žiadného uhla pohľadu. Ani z minulosti, ani zo súčasnosti. Jednoducho, to musí byť, to není len o trestnom stíhaní, lebo trestné stíhanie je len taký maličký bombónik v tom celom boji. Ako to myslíte? A tak myslím, že je potrebné na rôznych, na viacerých frontoch bojovať proti tomu zlu. Čiže vhodnou koncepčnou legislatívou. Upravenou v takom kontexte, aby bola efektívna. Nie len na oko prijatá a jej reálne použitie v praxi je proste v súbehu s rôznymi inými právnymi predpismi nepoužiteľná alebo nerealizovateľná. Potom je tu práca s verejnou mienkou. Potom je tu rôzne iné prostriedky, ktoré v podstate znemožnia, znechutia alebo dokážu efektívne zabrániť tým diskreditačným alebo tým obranným opatreniam toho zla. Podľa toho návrhu, ktorý už z rokovania tej pracovnej skupiny vzýšiel, policajného prezidenta má nanovo menovať a odvolávať minister, čiže žiadne verejné vypočutie, schvaľovanie vo výbore. Je to tak? A prečo je toto dôležité podľa vás? Je to veľmi dôležité, preto lebo náš právny systém zatiaľ nedokáže akceptovať to, aby bol policajný zbor samostatný, nezávislý. Čiže, to je to, k čomu ste dospeli, hej? Nie, dospeli sme k tomu, že minister zodpovedá, tak je to zatiaľ koncipované, a keď má niesť tú zodpovednosť, tak musí mať k tomu aj nejaké manažerské instrumenty, argumenty, na základe ktorých si vie tú zodpovednosť presadiť aj u podriadených zložiek, napríklad v policajnom zbore. Čiže musí mať takú možnosť. Nemôže to byť absolútne nezávislé, spoliehať sa na nejaké výberové konanie, lebo výberové konanie v prostredí policajnom není to najšťastnejšie riešenie na výber tých najlepších, najkvalitnejších. Toto možno niekde v súkromnom sektore alebo v nejakých iných sektoroch môže byť efektívny spôsob výberu manažérov, ale v policajnom zbore to vôbec nefunguje. Preto, lebo v policajnom zbore tak nejde o výkonnosť toho človeka, schopnosť prezentovať, ohúriť nejakú komisiu svojou výrečnosťou, svojou znalosťou právnych predpisov. Väčšinou tí zlí toto ovládajú, odprezentujú, ohúria, ale ich osobnostné kvality, ich životný príbeh, ako sa zachovali v rôznych situáciách, kde teda bolo nevyhnutné sa nejak zachovať, zastať sa dobra, napriek tomu, že si navodím s tým problémy. Toto musí sa hodnotiť dlhodobo a nie na základe jedného pohovoru pri výberovom konaní. Čo ešte okrem tohto považujete za najdôležitejšie, aby sa zmenilo? Vy ste vraj boli v pondelok aj na koaličnej rade, kde ste to prezentovali. Prezentoval som teda tú iniciatívu, aby minister vnútra si mohol vybrať svojho kandidáta. Samozrejme, aby to nebolo len tak úplne bezhlavo, lebo možno aj ten minister není isté, že si vyberie toho najsprávnejšieho. Aby sa ten kandidát odprezentoval pred branno-bezpečnostným výberom. To je len také fórum, kde sa môže odprezentovať. Bez ohľadu na to, či bez ho ten výbor na rozhodovanie toho výboru. Lebo tam je aj pod nejakým stresom, pod nejakým tlakom. Je tam verejnosť, média, poslanci, členovia výboru môžu klásť otázky. Proste, v podstate minister môže usúdiť na základe tohto jeho správania, že si si vybral dobre. Ak sa jeho rozhodnutie nezmení, tak potom ho vymenuje. A ešte aké opatrenie je podľa vás dôležité? Dôležité je ešte zaviesť späť to, čo bolo zavedené v minulosti, ešte v roku 2004, keď som bol viceprezident, možnosť odvolať nadriadeného z riadiacej funkcie, ak si to vyžaduje dôležitý záujem štátnej služby, bez udania konkrétneho dôvodu. O tomto paragrafe sa vtedy veľa diskutovalo. Hovorilo sa, že práve cez neho sa odstavujú aj čestní ľudia. Podľa toho samozrejme, kto je pri moci. Áno,
Je to diskutabilný paragraf, ale v tejto situácii, v ktorej sa teraz nachádzame, je nevyhnutný, lebo situácia sa rapidne vyvíja, rýchlo. Tie temné sily komunikujú, otáčajú verejnú mienku. Ľudia, ktorí aj veria v to dobro, veria, že sa to dá nejakým spôsobom zvrátiť, potrebujú byť uistení, že tí manažéri v polícii budú zodpovední, budú takí, akí majú byť a budú tam, kde majú byť. A bez tohto oprávnenia v podstate je veľmi komplikované zákonným spôsobom ustanoviť a odvolať tých manažérov. Preto, lebo je to aj motivačné pre tých nadriadených. Keď tento paragraf sa zrušil, tak v podstate tí policajní funkcionári boli vlastne neodvolateľní. Keď robia všetko tak, ako si myslia, že sa očakáva. Keď je všetko v pohode, systém funguje, nevystrčím veľmi rožky, v podstate som neodvolateľný, len ak som odsúdený za nejaký trestný čin napríklad, ale na normálne okolnosti nie. Ale keď nad tým manažérom visí, kde si môžeme to nazvať Damoklov meč, že je ma možné odvolať kedykoľvek, tak nemôžem pristupovať k plneniu úloh len tak, aby sa nepovedalo, len aby som žiadny problém neurobil, lebo to je hlavná, to je základ, že nespraviť žiadny problém. Čiže to je málo pre manažovanie policajného zboru, konať tak, aby nebol žiadny problém. Čo napríklad výsluhové dôchodky, dnes bol odsudený pán Sabo, stihol odísť do civilu ešte predtým, ako došlo k tomu pravoplatnému rozhodnutiu súdu. Znamená to, že má nárok na celý výsluhový dôchodok, rovnako aj iní policajti, ktorí sú napríklad obvinení, ale ak odídu do civilu ešte predtým, ako je pravoplatný verdikt súdu, môžu mať výsluhový dôchodok. Je to v poriadku? To je dôvod na polemiku zase. Lebo všetky pozitívne oprávnenia, to je paradox celej situácie, že napríklad ten paragraf 35 odstavec 2, odvolanie bez znania dôvodu, som v podstate inicioval zaviesť ja v roku 2003 alebo 2004, sa mi vidí. Lebo neúčinná bola inšpekcia. Nezabral MBU, nezabralo nič. Kontrolné činnosti. Títo ľudia, ktorí vedome sú súčinní s tým zločinom, tak sú inteligentní, vzdelaní, vedia, že ako náhle akékoľvek malé podozrenie môže zapríčiniť ich odvolanie z funkcie. A keď není tento paragraf, tak to odvolenie len na základe neplnenia si úloh. Čiže oni mali všetko v ažurite. Úlohy napísané, úlohy splnené. Nikdy neprišiel neskoro do roboty. Jednoducho všetko fungovalo tak, jak malo, čiže neexistovalo nič, čo by oprávňovalo ho odvolať z funkcie. Až toto, že by to bolo na újmu dôležitého záujmu v štátnej službe. Že jednoducho v tom jeho, že to tak je. Ťažko je to zdôvodniť, ale to dôvera, to musí byť. A ten výsluhový dôchodok? A výsluhový dôchodok je jedna z ďalších polemík. Ak sa uverie na jednej strane, ublíží sa povedzme nejakým iným, ktorí by si ho možno zaslúžili. Čiže radšej nech majú dvaja, traja, keď si to zoberme grázli, výsluhový dôchodok, jak keby malo prísť tisíce policajtov, ktorí sú poctiví. Keď sme naposledy robili rozhovor v marci 2020, keď ste nastupovali do funkcie ako poradca, tak ste na otázku, aká dôležitá bude voľba generálneho prokurátora, odpovedali. Bude to najdôležitejšia voľba. Je to kľúč k celému riešeniu. Generálny prokurátor je hlavným prvkom v trestnom konaní. Bez neho sa situácia nedá vyriešiť. Tak ako zvládla koalícia túto úlohu? Zvládla ju, jak ju zvládla. Bol zvolený generálny prokurátor a on teda koná, ako on uzná za hodné. Čo k tomu mám viac povedať? Zvládla ju dobre? Nevyjadrujem sa k tomu. Nemám kompetencie sa k tomu vyjadrovať. Prečo ste vy nešli robiť policajného prezidenta? Ja?
Ja už som policajného prezidenta robil, aj viceprezidenta. To bolo ešte dôležitejšie, jak to prezidentovanie z môjho pohľadu. No a cítil som, že by to bolo nefér voči tým, ktorí sú už teraz policajti a majú nejaké ambície, majú nejaké predstavy a ich tam uberať o šancu byť tými policajnými prezidentmi. To nech tento stres a tento boj zažijú aj iní bojovníci. A preto. Ale teraz vraj ste aj na tej koaličnej rade navrhovali, aby sa ponovom znovu mohol stať policajným prezidentom aj bývalý policajt. To nebolo kvôli vám? Nie, tam som argumentoval na svojom príklade, že kebyže náhodou, tak za akých podmienok, za akých možností a že prečo by to bolo neakceptovateľné. To som len použil ako príklad. Ale myslel som na takých policajtov, teda bývalých, ktorí z rôznych príčin odišli z policajného zboru, lebo ten systém, ktorý tu bol, ich vylúčil, nedovolil im konať tak, jak mali konať a z vlastného presvedčenia odišli, lebo nechceli byť súčinní alebo prospešní pre ten zlý systém. Čiže prečo by takýto policajt, ktorý odolal, veľa ich neodolalo, žili v tom systéme, možno, že nerobili až toľko zla, ale žili a zžili sa s ním a povedali si, že takto to je, tak nejak to prežijeme. Ale boli takí, ktorí sa snažili proti tomu niečo urobiť, niečo kde si povedať, ale jednoducho nemali žalúdok, tak odišli do civilu. Nevedeli byť v tom systéme. Tak takíto, ktorí boli na takých pozíciách, z ktorej by teda bolo oprávnené sa hlásiť alebo byť policajným prezidentom, nevidím dôvod, prečo by nemohli byť. Takže čisto hypoteticky, ak pán Pellegrini vyhrá najbližšie voľby, tak pán Zurian sa bude môcť stať policajným prezidentom. Môže sa to stať. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. To bol bývalý policajný prezident a poradca ministra vnútra Jaroslav Spišiak. Ďakujem za pozvanie. Počúvali ste podcast v redakcii, ja som Monika Todová a do počutia na budúce.